Ahojte, dnes tu mám malý vlog z Viedne, potrebovala som nakúpiť nejaké dáčeky na Vianoce, tak som si urobila malý výlet a dnes sa pôjdeme pozrieť na moju obľúbenú ulicu a to je Mariahilfe Strasse, tak vám tam ukážem nejaké moje obľúbené obchodíky. A ako jeden z prvých pôjdeme pozrieť do obchodu Seva. Majú tam krásne dekorácie a dokonca aj magický kútik plný vonných tyčiniek a kryštálov. Ten je pekný. Teraz je cena. Ó, pôjde. Ešte druhý. Wow, ty kokos. Nádherné. Riadny kus. A chod si nejaký zobrať. Tieto som vždy chcela. Spievajúce misky. Si nájsť podľa tóniny. Tak nič. Ale tie s tými mesiacmi sú pekné. Neviem, či všetky majú rovnakú tóninu. A nie. Tá je fajn. 15 eur. Aha, to taký kus? To je mega. Tento beriem. Ešte voľné tyčinky. Tieto mám rada. Anielské, Angel Mist. A dokonca tu majú aj super hit. Nice. Dobre, tieto beriem. To je riadne cute. Alebo tie? Nie, tieto. Tie sú strašne pekné. Poď. Mám. Koľko je cena? Euro 60? Pohoda. Tu chcem ísť kúpiť najlepšie cukríčky vo Viedni. Hneď vám ukážem. Nikde inde ich neviem zohnať, takže poďme na ne. Tu sú mozartové gule, to ste si asi mysleli, ale toto je to dobré. Je to. Inak, ak ich budete kupovať, tieto sisi, tak nekupujte tieto krabičky, ale kupujte tieto, lebo tu ich je 12 za 8 eur a tu ich je, tuším, 15 za 7. Oh yeah. Dobre, cukríčky máme, ideme ďalej. Potom som úplne nechtiac natrafila na krásnu pekárničku, tak som sa rozhodla, že musím odtiaľ niečo vyskúšať. A mali tam také krásne koláčiky, že som si nevedela vybrať, že ktorý zobrať. Ale našťastie, oni asi s týmto rátali a majú tam niečo, čo sa volá menage à trois. A vlastne je to výber troch malých koláčikov. Je to malina, blueberry a esterházy. A všetky sú úžasné. No a potom sa mi podarilo na chvíľku sa zatúľať do kostola Mariahilfe, ktorý je úžasne veľkolepý. Po prehliadke sa ide do Lašu, jeden z mojich najobľúbenejších obchodíkov, kde kupujem bomby do kúpeľa, všetko do kúpeľa a veľa darčekov pre ľudí, ktorí majú radi tieto podobné veci na Vianoce. No, keď sa ma väčšinou pýtajú ľudia, že odkiaľ mám bomby do kúpeľa, tak odtiaľto. Už majú vianočnú edíciu, vyzerá. O, toto bude pekné inak. Také to, že vyzerá, že to bude robiť dúhu vo vani. To bude mega krásne. A tu
je snežná guľa. Taká síce 2D. Vonia pekne. Perníčky. Tu budú kapibárky. O, pišta. Čau. To čo je? Kokso, mega aniel. Toto beriem mamke, toto vonie ako čisté pomaranče, pomarančový krém na ruky, takže ona to používa stále. Takže keď chcete echt pomarančový krém na ruky, tak tento, to je Sweet Wild Orange. Tak som ešte zaplatila za veci a ide sa do obchodu vedľa Lašu, ktorý vám nemôžem ukázať, pretože je dosť neslušný, ale môžem vám o ňom porozprávať na streame niekedy, takže kľudne dobehnite. A potom mi bolo treba cíkať, tak som skončila v Starbuckse a tam som si dala malinový cheesecake a čaj latte na zohriatie. Dobre, teraz som v hračkárstve na Maria Hilfestrasse a vyberám nejakého plíšačíka pre synovca. Dúfam, že tu budú mať Squishmallows, to sú také milé plíšačíky. Také okrúhle, toto som už našla, ale to nie je pre ňoho, to je ešte pre jedného, takže uvidíme, musím nájsť ešte jedno niečo také podobné, tak držte palce. Oho, ramen? Čo? To je aké cute. Ježišmária. Keď budete chcieť niečo takéto na darčikové streamy, tak mi povedzte, také kúpim potom aj sushi. No, to je zlaté. Také zlaté. Šaj. Oh yeah. Tento je super meký. Možno tohto. Macko. A potom som bola mega hladná, tak bolo čas sa najesť. A išla som do môjho obľúbeného Fall House. Je tam krásne, skvele tam varia. A vždy je tam málo ľudí, keď tam prídem, čo je veľké plus pre mňa. Tak už tu je jedlo, volá sa crispy chicken, takže je tu kuracie v obale, ríža, to je sladký zemiak, nejaké vajíčka a ešte berry limonáda a tu je pišta, takže na toto rada chodívam na Maria Hilfestrasse, je to super. Dobrú chuť! To jedlo ma už úplne potom odrovnalo, tak bolo čas ísť domov. A tak toto bol môj deň vo Viedni. Dúfam, že sa vám páčil. Pa, pa!